Niektorí ľudia žijú celý život ako záchranné vesty pre iných. Bez toho, aby si to uvedomili, sa z nich stávajú ľudské barle. Opora pre všetkých, okrem seba. Sú to tí, ktorým každý volá, keď je zle. Tí, ktorí počúvajú, radia, riešia, zachraňujú. Vyzerajú silní, vyrovnaní, obetaví, ale vo vnútri sú nekonečne vyčerpaní, pretože vždy idú naplno, dávajú všetko, aj keď ich nikto nežiada. Toto video je pre všetkých, ktorí sa dávno naučili pomáhať a zabudli pritom na seba. A nie, nebude to príjemné, lebo syndrom spasiteľa nie je o tom, aký ste nekonečne dobrí a nedocenení. Pomáhať druhým môže byť znakom charakteru, ale iba vtedy, keď je to vedomé rozhodnutie, nie reflex. Ak sa vždy vrháš do problémov iných bez zaváhania, kladie sa otázka, prečo? Nie z akého dôvodu to hovoríš navonok, ale čo je ten skrytý motív pod povrchom. Predstav si človeka, ktorý sa vrhá do cudzieho bazéna, len čo niekoho uvidí vo vode, bez toho, aby si overil, či ten človek vôbec potrebuje pomoc. Možno len pláva, alebo trénuje, a on ho začne ťahať na breh, zmätočne, nevyžiadanou silou. Pomoc, ktorá bola myslená dobre, sa zmení na zásah, ktorý narobí viac škody než úžitku. Takto koná aj človek so syndrómom spasiteľa. Pomáha aj vtedy, keď to nie je potrebné, alebo dokonca nevhodné. Cnosť sa mení na ilúziu, zodpovednosť na sebazničenie. Ak ti video dáva zmysel, daj mu like a prihlás sa na odber. Pomáhaš tým tomuto kanálu, bez toho, aby si sa obetoval. Nie každý, kto pomáha, to robí z nezištnosti. Mnohí túžia byť potrební. Znie to ako šľachetný cieľ, ale v skutočnosti ide o tichú formu závislosti na slovách potrebujem ťa. Spomeň si na osobu, ktorá sa vždy ponúkne pomôcť. V práci, v rodine, medzi priateľmi. Nikdy nepovie nie. A keď náhodou nemá komu pomáhať, cíti sa zbytočne, prázdno, bez smeru. Nie preto, že by nemala hodnotu, ale preto, že si na svoju hodnotu zvykla cez úlohu spasiteľa. Pomoc tak už nie je darom, ale výmenou. Ja ti pomôžem a ty mi dáš pocit, že som niekto, a to je pasca. Hranica medzi súcitom a slabosťou existuje. Skutočný súcit je tichý a múdry. Nevnucuje sa. Vie, kedy pomôcť a vie, kedy ustúpiť. Chápe, že ľudia sa učia aj na vlastných chybách, alebo že odstraňovanie všetkých prekážok zo života nikomu nepomôže. Práve naopak. Ale spasiteľ cíti povinnosť konať vždy, aj vtedy, keď druhý človek pomoc nechce. Alebo si ju nezaslúži. Predstav si lekára, ktorý rozdáva lieky každému, bez diagnózy. Mnohým tým uškodí a presne to robí človek, ktorý nedokáže zniesť cudzie nepohodlie alebo bolesť. Lieči, aj keď to nikto nežiadal. Mnohí spasitelia tým udržiavajú toxické vzťahy. Čím viac ich niekto zraňuje, tým viac sa mu snažia rozumieť, pochopiť, pomôcť. Nie sú naivní, iba si pletú súcit so slabosťou. Potreba za každú cenu zachraňovať je tichá forma pýchy. Pýcha nemá vždy formu nadutosti. Nechodí s hlavou hore a výrazom nadradenosti. Niekedy sa tvári ako nezištná pomoc, ktorá sa však nevie zastaviť. Je to ten typ dobroty, ktorá ťa núti konať aj vtedy, keď to nikto nechce. Lebo hlboko vnútri veríš, že bez teba by to druhí nezvládli. Poznáš tie vety, bezo mňa to nezvládne. Alebo kto iný by to spravil, ak nie ja? Znejú pokorne, ale nie sú. V ich jadre je presvedčenie, že len ty si ten, kto vie, kto môže, kto musí. Ako by len tvoja prítomnosť udržiavala svet pokope. Pripomeňme si starý filozofický príklad. Muž, ktorý vidí topiaceho sa človeka a skočí ho zachrániť, ale nevie plávať. Obaja sa utopia. Pomohol? Alebo si len dokazoval, že je dobrý? Takto sa pýcha prezlieka za ušľachtilosť. A výsledok? Ty si vyčerpaný a druhí sú na tebe závislí alebo podráždení, pretože nikto nemá rád, keď ho zachraňujú. Bez toho, aby o to požiadal, spasiteľ neraz bráni iným rásť. Neustále rieši ich problémy, čím im berie zodpovednosť. Taký človek nie je pomocou, je brzdou. Aj keď to myslí dobre. Ľudia častokrát pomáhajú, lebo sa boja zostať sami. Spýtaj sa úprimne, čo cítiš, keď máš úplný pokoj, keď ti nikto nevolá, nepýta si pomoc,
Nechce tvoju radu, keď doslova nikoho neriešiš? Mnohí spasitelia vtedy pociťujú úzkosť, pretože bez úlohy záchrancu nemajú identitu, nemajú agendu, ktorú by mohli naplňať. Je to ako herec, ktorý zrazu nemá rolu a zistí, že nevie, kto vlastne je. Pomáhať druhým je jednoduchšie, ako čeliť vlastným problémom. Starostlivosť o iných môže byť útek pred sebou samým, pred vlastným komplikovaným životom. Vydržať iba sám so sebou môže byť niekedy desivé. Je to zrkadlo a kto sa ho naučí zniesť, ten konečne pochopí, že nie je definovaný tým, čo dáva, ale tým, kým je, keď nikto nič nepotrebuje. Keď pomoc vychádza zo strachu, nie z múdrosti, je treba sa zamyslieť. Skús sa spýtať, ak nepomôžem, budem sa cítiť vinný, zlý, menej cenný? Ak áno, potom tvoja pomoc nie je dobrovoľná ani uvedomelá. Vychádza zo strachu, nie z múdrosti. Je rozdiel medzi činom a reflexom. Múdry človek pomáha vedome. Spasiteľ automaticky bez rozmýšľania. Zo zvyku, zo strachu, z viny. Predstav si niekoho, kto neustále odpovedá na cudzie e-maily, rieši úlohy kolegov a naháňa ich termíny. Len preto, že má pocit, že bez neho to nezvládnu. Nikto ho o to nežiadal, ale on sa cíti vinný, keď to neurobí. A potom sa čuduje, prečo nestíha vlastný život. Naučiť sa povedať nie je krutosť ani sebectvo. Je to rešpekt voči sebe aj druhým. Pretože nie každý problém je tvoj. A nie každý, koho zachrániš, sa ti za to poďakuje. Možno sa ti to už niekedy vrátilo spätne ako bumerang. Ak by si ma vtedy nechal tak, už by som bol niekde úplne inde. Polož si otázku. Kto pomôže tebe, keď to budeš potrebovať? Spasitelia sa často nemajú na koho obrátiť. Nie preto, že by nemali okolo seba ľudí, ale preto, že nikdy nedovolili, aby sa o nich niekto staral. Nikdy neukázali žiadnu slabosť alebo potrebu. Celý život sú oni tí silní, tí, ktorí riešia. Butľavá vrba, rameno pre každého. A potom, keď potrebujú oporu, oni zistia, že nikto nevie, ako im ju dať. Pretože sa nikdy neukázali zraniteľní, nikdy nedovolili iným vidieť ich slabosť. Ale žiadna sila nevzniká z predstierania nezraniteľnosti. Vzniká z toho, že si ochotný priznať, niekedy potrebujem pomoc aj ja. Nie len dávať, ale aj prijať. To nie je slabosť, to je rovnováha. Ak si sa v tomto videu našiel, neodsudzuj sa, len si polož otázku, pomáham, lebo chcem, alebo preto, že cítim, že musím. A odpoveď ti ukáže, ako na tom reálne si. Ak si dopozeral až sem, daj videu like, prihlás sa na odber a napíš mi do komentára, poznal si niekoho so syndrómom spasiteľa, alebo sa z neho pokúšaš vyliečiť ty? Som stoický rebel, vidíme sa na budúce.